Ty máš vlastné? Akože vykrojené? Model je predsa daný, to nie je fér. Chceš mi nechať zmerať uhol vykrojenia, ty zbotoxovaná mrcha? Tieto pery sú po babičke. To si nemohla povedať, že vypadáš ako veteránka z Afganistanu. Jitka, prosím ťa, môžeš jej to zalíčiť, aby to nebolo vidieť na kameru? Nechajte to tak, dobre? A ty si zase zamestnaný v MIS? To je nejaká novodobá MIS, kde sa zakrývajú skutočné tela. Ahoj. Za umelé kozy sa už nevylučuje? No dovol, to mám po babičke. To by som chcela vidieť, naše babičky. Dobre, buď na svoje telo pyšná, je krásne. Aj keď... Ale nie dáme...